Čauky mňauky, my vás vítame u tohoto videjka a je tu s nami aj Nelka. Ahojte. Ja natáčam s ňou na YouTube, akože na jeden kanál, že áno. A mám možno kanál, ako sa volá? SSO Kika a Nelka. No a natáčame na ten edit. Tretia časť. Áno, tretia časť Hunger Shark Evolution. No a my natáčame na jeden editor, Create White Video Fox, že áno. Blend, áno. Presne tak sa volá, ja toto mám napísané. No a tuto sa troška uložím, takto, aby sme tu už zožrali pár rybičiek. No ja. Tak. Sorry, jak sme ticho, ale dneska bola Nelka u nás a nudíme sa, že? No, Tak toto bude mať asi len 5 minút, lebo sme natáčali sme toto videjko znova preto, lebo tam mi baterka, že tudu a to tam je všetko počuť, tak za to. ale je to videjko proste. Áno, je. Ňam. Wow. Už to má No, 2 minúty. No, skoro. no zostala potápača. Ja nie. Ja idem zožrať človečika. Poď sem, Ja som už skoro človek. 4 ryby zjedla. Ja stále iba žerem v tej hre. Flip. Jedlo? Ne. Ja som teraz zožrala človeka. Ja som zomrela. To ti hovorím. Tak. Okay. Ja som na suši a idem do vody naspäť. Tak. Ja som zožrala korytnačku. Ha! Mňa trikrát bodla tá ružová ryba. Potápača som zjedla. Ja mám tiež takú, len je zelená. Čo zelená? Ja, to je taká tá gulatá, ktorá má také tie veľké pichliače, že áno. Prepáčte, ale ja mám niekedy takto, že keď takto pozastriem, že no tak to mám štíkálku, tak sorry. Tak. No, prepáčte, že sme ticho, my to asi stopneme a za chvíľku sme tu. Pá. Čau. Prepáčte, ak ste tu počuli žery, lebo sme to odpočítavali. Tuto žereme rybičky. Aj my, aj ja teda. Á, Ježe v realite. Bo moja babka mi doniesla pizzové koláče. Ale pš. OK. Ja zase ma pichla tá ružová ryba. A jak ste mohli vidieť to uvítací videjko, intro uvítací videjko, no tak to som tam namiesto akože, no ja som zdochla, akože proste uvítací, to je po česky, ale ja som tam chcela dať uvítacie a nie uvítací. Prepáčte, to moje mamine zvoní budík teda. Tak už to bude mať 5 minút. No ale keď to bude mať 6, to asi ukončíme, že? No, Tak.
Zase to načítanie. Prepačte. Tak my budeme, jak ste tam mohli vidieť, že ahoj, sme na tomto kanále 2. Budeme tu natáčať kraviny a hen také one. Prepačte vážne za môj slovník. Že... A budeme točiť aj vlogy. Áno, ale ja neviem, čo je to vlastne ani vlog. Tak mi to prosím ťa vysvetlí, Nelka. Čo to znamená vlog? Ty je vlog. No čo je to vlog? Ty to nevieš. Ja viem, čo je, akože viem, vlog je akože nejaké video, ale aké je práve, že to? Ja neviem. Čo? To je podľa toho... Počkaj. Vieš čo, To vysvetlím. za kamerou mi to vysvetlíš, dobre? Keď nebudeme natáčať. Nelka? Dobre. Áno? Nič, len som si myslela, že ti to zase že oné blbne, akože ten mobil, alebo... Tak my to tu ukončíme, už to bude mať, už to má 6 minút a pol. Musím povedať, čo to znamená vlog. Nie, to za kamerou, no. Ahoj!